Prečo si prišiel za mnou? Vo Furnau máte svojho žreca. Hej, Sokola. Sokola. Chod za ním. Ja nemám na hlúposti čas. Zajtra máme postrižiny. Sokol je buď starý, alebo podvodník. Nevie hovoriť s bohmi a len trepe. Ale o tebe sa hovorí... Čo? Čo sa o mne hovorí? Že ich vieš privolať. A že vieš ísť aj tam, kam sa iní žreci neodvážia. Možno. Chcem hovoriť s Velesom. O sebe a svojej budúcnosti. Boh paství na dobytka nie je ľahký oriešok. Viem. Na to 5 hrivien stačiť nebude. Tu seď. Čokoľvek by sa dialo. Čokoľvek by si videl. Celý čas ani muk. Rozumieš? Mm. Keď sa staneš starešinom! A to bude kedy? Čarat. Čarat! Zobuď sa, Čarat! Do paroma aj s chlapom. Čarát! Hovedo. Čo? Tá tvoja nedočkavosť ťa raz zabije. To povedal Veles? Nie. Ja. Počul si veštbu. Teraz sa choď umyť. Nech ťa vo Furnau takto nevidia.